Stalo sa niekedy, že reťaz na čistenie odpadov uviazla v odpadovom potrubí. Dostal som toto video od Tonyho z Minnesoty. Tony je jedným z prvých klientov, ktorí si objednali, keď sme ho otvorili pred 2 rokmi. Je známy ako poradca na fóre o čistení kanalizácie na Facebooku. Vyťahoval obrovský koreň z potrubia, ktoré prechádzalo z 4 na 6 palcov a náhodou uviazol reťaz nabok v stene potrubia. Pri snahe oslobodiť reťaz sa hriadeľ zlomil a nechal jeho reťaz zaseknutú v potrubí. Takže Tony použil svoju kameru, aby zistil, kde sa reťaz nachádza, a potom súčasne použil svoje pripojenie Captain Hook na jej vyzdvihnutie. Pripojenie Captain Hook sa nasadzuje na flexibilný hriadeľ ako bežná reťaz, ale namiesto čistiacej reťaze má 2 nastaviteľné prsty. Ako vidíte, prsty sa dajú ohnúť tak, aby boli ideálne na vyťahovanie predmetov, ako sú vlhčené obrúsky alebo plasty a dokonca aj vláknité korene. Prichádza v 2 veľkostiach, 6 až 8 mm, čo je štvrtina palca až 5/16 palca, a 10 až 12 mm, čo je 3/8 až pol palca. Tu v Európe nazývame remeselníkov čistenia kanalizácie majstrom. Definícia slova majster je osoba, ktorá má úplné vedomosti a zručnosti. Podľa môjho názoru je Tony skutočným majstrom. Myslím, že dôvod, prečo obdivujem remeselníkov v oblasti čistenia kanalizácie, nie je len ich zručnosť, ale aj preto, že ľudia ako Tony sú skutoční superhrdinovia. Premýšľajte, bez Suez by neexistovala civilizácia a choroby by nás všetkých už dávno vyhladili. Takže všetku pohodlnosť nášho moderného sveta vďačíme ľuďom ako ste vy, Tony. Ďakujem za zdieľanie záberov a ďakujem za sledovanie. Ak potrebujete kapitána Hooka, navštívte našu webovú stránku. Odkazy sú v popise pod týmto videom.